Letná škola práve otvára svoje brány. Milé slečny, milé dámy, pozývam vás s otvoreným srdcom do letnej školy vlasov. Nie je to obyčajná škola, je to akadémia, Vlasová akadémia, v ktorej budú aj veľmi zaujímavé predmety. Budú vaše otázky, na ktoré budem odpovedať každú vlasovú stredu. Potom bude predmet múdre slová, voňavá lekáreň, prírodná kozmeceutika a budú rôzne videá, návody a tipy, ako sa starať o svoje vlasy počas leta. O svoje končeky vlasov, ako sa starať o suché vlasy, ale aj ako sa starať o mastiace sa vlasy. Vítajte vo facebookovej skupine Elegantný vek ženy. Letná škola vlasov práve začína.